Čaute, čaute, pozdravujem vás takto symbolicky prvýkrát, no dúfam, že nie posledný, zo slnečnej Pattaje. Ja som sa práve pobalil, zamknal svoj apartmán a s priateľmi sa spoločne vydávame na road trip, približne 200 km z Pattaje do centrálneho Thajska, pri mestu Nakhon Ratchasima, alebo pre iných možno známe ako Korat. V tomto regióne navštívime tretí najväčší a zároveň najstarší národný park v Thajsku, nazývaný Khao Yai. Ja som osobne v tomto regióne v živote nebol, ale veľmi sa teším, pretože sa hovorí, že tento región má klímu a počasie podobné tomu európskemu, takže sa bude konečne dobre spať. A taktiež dôvodom tej dobrej klímy je to, že v tejto oblasti sa nachádza strašne veľa vínosadov a miest, kde sa teda pestuje víno. A taktiež, čo je zaujímavé je, že v tomto mieste sa nachádza veľmi veľa budov a atrakcií, ktoré sú vystavané v tradičnom talianskom benátskom štýle. Takže veľmi sa teším, znie to zaujímavo a poďme teraz spoločne si toto miesto a oblasť predstaviť. Čaute! No a my sme momentálne zastavili pri jednom night markete. Vôbec nevieme, čo sa tu nachádza, ale už zvonku to vyzeralo byť veľmi pekne osvetlené. Máme tu nejakú predajňu syrov, mäsa a vínka. Taktiež nejakú vinicu Italia. Ako toto je veľmi zaujímavé, že v tejto oblasti Khao Yai, ja som z toho veľmi milo prekvapený, tak je strašne veľa talianských reštaurácií, budov postavených do talianskeho štýlu. Krásna vináreň, hodná veľkomesta a pritom toto miesto sa nachádza uprostred vlastne ničoho, hej. Čítal som na internete, že v Thajsku sa, respektíve v tomto regióne, sa nachádzajú 2 alebo 3 najväčšie thajské vinice. A taktiež tu v minulosti žilo veľa Talianov, takže asi preto im to ostalo do dnešného dňa, že zachovávajú si tú kultúru a taktiež taliansku architektúru. Čo je zaujímavé, že som tu zatiaľ vôbec nevidel cudzinca, pretože by som čakal, že keďže je tu strašne veľa talianských reštaurácií, viníc, takže sa tu budú nachádzať Francúzi, Taliani, ale paradoxne zatiaľ ja a moji priatelia sme jediní farangovia na tomto mieste, ako sa v Thajsku nazýva. Pokiaľ niekto nevie, tak pojem farang je označenie, ktorým Thajci nazývajú všetkých cudzincov, či už bielých, alebo nechcem teraz, aby som nebol rasistický, turistov bielej alebo aj negroidnej rasy. A pochádza to z kombinácie slov foreigner a France, pretože Francúzsko, alebo teda Francúzi sa po thajsky povedia France a foreigner je po anglicky cudzinec, takže Thajci to vlastne nejako spojili a všetkých cudzincov nazývajú z histórie farangovia. Takže pokiaľ budete v Thajsku a budete počuť, že niekto vás nazval farang, tak vlastne rozprávajú sa o vás a netreba to brať nejako rasisticky alebo nejako neúctivo, nejako uražlivo. Proste Thajci tak nazývajú všetkých cudzincov. Čiže ako si môžete všimnúť, furt sa nachádzame v objekte nočného trhu, nachádza sa tu stage, asi počas sezóny tu býva živá muzika. Živou muzikou je Thajsko veľmi známe. Toto doteraz nechápem, ako oni môžu platiť toľkých hudobníkov, pretože v každom, prisám Bohu, v každom bare sa nachádza živá kapela. No a nám sa naskytol takýto krásny západ slnka. Strašne som rád, že som tu, lebo už rok a 3/4 žijem v Thajsku a úprimne chýbali mi hory, západy slnka. Jasne, človek si povie, že Martin, nevymýšľaj, však ty máš krásne západy slnka na pláži, ale keď človek žije dlhodobo pri mori, tak už mu chýbajú takéto západy slnka medzi horami, takže si to momentálne si to veľmi užívam. Fakt, nádherné prostredie, je tu, mám pocit, čistejší vzduch a hlavne je tu príjemnejšia klíma, pretože na Pattaji, alebo teda v Bangkoku, pokiaľ sa prejdete alebo idete na nákup, tak ste spotení behom 5 minút a kým človek vyjde von,
5-krát za deň, tak reálne 5-krát za deň sa sprchuje. A tu je to veľmi príjemné, pretože klíma je podobná ako na Slovensku, takže už mám celkom dneska nabehané a zatiaľ nemám pocit, že by som bol nejako termoregulačne zničený. Dobré ránko prajem, tak nám sa dneska naskytol takýto krásny pohľad, nakoľko predikcie a predpoveď počasia bola dosť nepriaznivá. Na dnešný deň do rana hlasili silné dažde a povodne, tak sme sa trochu báli, ale nakoniec to vyzerá veľmi prekvapivo. No a čo skoro uvidíte, aký plán sme dneska vymysleli. Bude to celkom zaujímavé a sám sa teším. Tak poďme na to. Takže ako som spomínal, počas rána dnes máme na programe veľmi zaujímavé atrakcie a prvou z nich je tzv. Toscana Valley, čiže údolie, ktoré je vystavané v štýle, v talianskom štýle, konkrétne v toskánskom štýle. Ako som už spomínal, počas včerajšieho dňa, tak v tejto oblasti sa nachádzajú rôzne atrakcie vystavané v talianskom štýle a toto je jedna z najznámejších, v ktorej je 5-hviezdičkový hotel. Môžeme sa prejsť. Nie je to tu taktiež veľmi rušné, pretože momentálne tu nie sú Európania, keďže táto oblasť sa v súčasnosti vyznačuje dažďovým obdobím, ale ako môžete vidieť, je tu pár lokálnych Thajcov, možno z Bangkoku. Dneska je piatok, takže čo som sa pýtal na hoteli, tak na víkend by to malo byť trochu plnšie, pretože budú prichádzať bohatší ľudia z Bangkoku. No ako môžete vidieť, tak sa tu nachádzajú rôzne kaviarničky, zmrzlinárne, tapas, či tu bude nejaká španielská reštaurácia. Vidíme aj taktiež respektíve thajskú šikmú väžu, kaviarskú šikmú väžu. Takže veľmi zaujímavá replika. Ako môžete počuť, tak aj z rozhlasu nám tu hrá inštrumentálna hudba. Ja by som úprimne privítal nejakého Erosa Ramazzotiho alebo Ricky Poveri, ale tak čo už človek si nemôže vyberať. Tu som videl, keď som si toto miesto pozeral na internete, tak večer tieto všetky lampičky sú vysvietené a človek tu môže zažiť veľmi príjemnú a romantickú atmosféru. A čo mi trochu tak chýba, tak je to, že chýbajú tu ľudia a keby je to tu plnšie a živšie, tak to má úplne iný nádych. Ale ako musím povedať, že som nesmierne prekvapený, pretože nečakal by som, že takéto niečo nájdem nejakých 250 kilometrov od Bangkoku. My sme sa teraz s kamarátmi trochu prešli a vedľa asi 500 metrov a našli sme takú luxusnejšiu thajskú rezidenciu, ktorá je postavená taktiež v talianskom štýle. Je to privátna rezidencia. Normálne ten človek zvonku nemá prístup, ale tým, že sme trochu videli po thajsky a asi sme pôsobili nejakým pozitívnym dojmom, usmiatým a s dobrou energiou, tak nás pán vrátnik pustil a povedal, že môžeme spraviť nejaké fotky, môžeme si natočiť videá, ale nemali by sme ísť do žiadneho domu. Také základné informácie, čo sme zistili, tak človek si môže zobrať do prenajmu hoci ktorý z týchto domčekov, ktoré sú okolo nás. Ja vravím, že ja som z toho nesmierne prekvapený, lebo nikto by nepovedal, keby si stále to niekto postne fotky na internet alebo na Instagram, tak no nikto by vám neveril, že ste v Thajsku. Čiže základné informácie sú, že človek si môže prenajať celý domček. V rámci jedného domčeku sú k dispozícii izby, v priemere okolo 5 až 6 izieb, plne zariadené, čiže normálne zoberete si kľúč, nasťahujete sa, máte vybavenú kuchyňu, obývačku plne zariadenú a jedna noc stojí okolo 15 alebo 16 000 batov, čo je na thajské pomery už celkom dosť. Vychádza to okolo 450 eur. Čo
Človek by si možno aj povedal, že 400-450 eur na noc je celkom dosť, ale keď si zoberiete, že máte k dispozícii 5 alebo 6 izieb, čiže keby sa prídete 10 a rozrátate si to, lebo v Thajsku je výhoda to, pokiaľ ste si bukovali niečo cez Booking alebo Agodu, tak v Thajsku sa proste platí ubytovanie na noc. Je stanovená suma na noc a je jedno, či ste na izbe 1 alebo 2 alebo 10, proste vždy platíte len od izby, nie od počtu osôb. Čiže keď si vydelíte 450 eur 10, tak to máte 40 eur na osobu na hlavu za takýto luxusný taliansky štýl. Dnes máme veľmi zaujímavý program. Prišli sme pozrieť a navštíviť najstarší národný park v Thajsku a zároveň tretí najväčší. Tento národný park bol založený v roku 1962 a je taktiež zapísaný vo svetovom dedičstve UNESCO od roku 2005. A veľmi zaujímavou vecou v tomto parku je, že má rozlohu, je tretí najväčší v Thajsku a má rozlohu okolo 2100 km štvorcových a je domov, alebo teda tvorí domov pre niekoľko 100 druhov rastlín a živočíchov. Fúka príjemný vetrík a človek vôbec nemá pocit, že je niekde v juhovýchodnej Ázii. No tak toto je nádhera. Tak taktiež je tu len lokálne domáce obyvateľstvo. Sme tu asi aj my taká jediná atrakcia. Ľudia prv pozerajú a fotia výhľad a potom pozerajú a fotia nás. No krása. Momentálne sa nachádzame na ďalšom mieste, ktoré ideme navštíviť a tým je veľmi známy vodopád Hiao Suvat. Suvat Namtok. Namtok po thajsky znamená vodopád. A tu môžete vidieť, že sa otvára od 7 rána, čiže Cet Mun Chao Le Pit Ha Mun Yen, čiže otvorený od 7 rána a zatvára sa o 5 večer. Takto nejako vyzerá vstupný kameň, ktorý nás naviguje k vodopadu. Okolo tohto momentálne lieta veľké množstvo krásnych čiernych motýľov a teda my už spoločne sa ideme k danému vodopadu prejsť. K samotnému vodopadu vedie pomerne pekná cesta. Parkovisko je nedaleko, 10 metrov od vstupu a mal by sa nachádzať 200 metrov pešej chôdze od parkoviska. Človek tu musí na tomto úseku dať trochu pozor, pretože počas dažďovej sezóny je tu dosť kloskov. My máme momentálne šťastie, pretože dneska, aj keď hlásili taktiež silné búrky, ale zatiaľ je v pohode počasie. Okolo mňa môžete vidieť bambus, ktorý inak veľmi veľká zaujímavosť, nemá nič spoločné s Thajskom, ale bambus rastie veľmi rýchlo, až okolo 15 cm denne. A počas vietnamskej vojny Vietnamci mučili Američanov, že ich napichávali na bambus a bambus cez nich rástol a rástol, až ich nakoniec prerastol a bolo to veľmi krutá a bolestivá smrť, pretože človek bol pri plnom vedomí a vlastne cítil, ako cez jeho telo prerastá bambus. No, takže dosť nepríjemná smrť. A využívali to inak aj Japonci v druhej svetovej vojne. A tu sa už dostávame k samotnému vstupu, kde uvidíme tento vodopád v plnej paráde. Vidíme tu značku, je zákaz plávania. Inak pokiaľ navštívite parky v Thajsku, tak vo väčšine vodopádoch sa človek môže aj okúpať, ale tým, že je momentálne dažďová sezóna a prúd rieky a prúd vody je dosť silný, tak Thajci dávajú počas tejto sezóny nápisy, ktoré upozorňujú na to, že by sa nemalo kúpať. No. Môžete počuť v pozadí majestátny šum. Tá zaujímavosť, o ktorej som vám chcel povedať, je tá, že som sa na internete dočítal. Pokiaľ ste videli film Pláž s DiCapriom, tak v tomto vodopáde sa natočila scénka, kedy vlastne Leonardo DiCaprio skočil
skočil z vodopádu. Takže bolo to natočené presne v tomto vodopáde v parku Khao Yai v Thajsku. Hop, trochu klské, musím si dať pozor, aby som sa nešmykol. Vidíte, čo všetko spravím pre krásny záber pre vás. Paráda, paráda. Tento vodopád je inak druhý najväčší v tomto parku a naša ďalšia zastávka bude potom vodopád, ktorý má 150 metrov a mal by byť najväčším vodopádom v tejto oblasti. Takto nejako vyzerá vstupná brána na cestu k najvyššiemu vodopádu v Národnom parku Khao Yai. Tento vodopád sa nazýva Nam Tok He Narok a má okolo 100 metrov. Tak poďme sa pozrieť, ako bude vyzerať. Už sme na ceste k spomínanému vodopádu. Je celkom fajn a hodnotím veľmi pozitívne, že Thajci majú všade veľmi dobre vybudované prístupové cesty, či už k vodopádom, k jaskyniam, v rámci parkov, ale taktiež aj cestnú sieť. Ako môžete vidieť, tak okolo nás nachádza krásna príroda, liány a pokiaľ na videu počujete, tak tie zvuky dažďového pralesa sú fakt úžasné, že pokiaľ by si človek nahral audio, tak by to mohol úplne v pohode počúvať pred spaním alebo pri nejakej náročnej psychickej aktivite. Strašne to má upokojujúci efekt. V tomto parku žijú aj voľne žijúce divé slony. A toto je jedno z miest, kde môžete vidieť rozhľadňu a je tu napísané, že na tomto mieste sa dajú pozorovať slony. Človek by asi musel počkať, dať si tu nejaké pivečko alebo kávičku, rozprestrieť si rybárskú stoličku a čakať pol dňa, pretože bola by asi dosť veľká náhoda, keby sa nám tu teraz vyroja slony. Ale v tomto teple viem si predstaviť, že asi z tohoto miesta slony prídu a buď sa napijú vody, alebo sa trochu osviežia a potom naspäť vojdu do džungle. Takže zatiaľ sme nejakého nevideli, ale ako môžete tu vidieť, tak všade sú nádherné veľké motýle a neskutočne zelená príroda a flóra. Vidieť naučnú tabuľu, ktorá nám vysvetľuje, prečo boli vlastne vystavané tie betónové opory a ochrana. Takže vlastne je tu napísané to, alebo teda dozvedeli sme sa, že boli vystavané najmä preto, že v roku 1992 sa tu odohrala tragédia, alebo teda incident, kedy 8 slonov prepadlo cez útes a zomrelo. Preto vlastne sú postavené tieto závory betónové, aby slony nemohli dojsť k takéto tragickej udalosti. A čo sa týka významu, tak za posledných 20 rokov došlo len k dvom incidentom, čiže má to svoju účinnosť, myslím. Po veľmi klskej a náročnej ceste sme sa dostali do cieľa. Konkrétne mám za sebou asi 2682 schodov. Rátal som ich jeden po jednom. No, ale stalo to za to, pretože sme prišli na miesto, z ktorého vidíme neuveriteľne nádherný Heo Narok Nam Tok, ktorý je vysoký okolo 100 metrov. Tak poďme sa pozrieť, ako tento vodopád vyzerá naživo. Musím dávať pozor, pretože ako môžete vidieť, tak aj keď neprší, ale je to tu pomerne dosť klské. Nakoľko to je vodopád a spád vody je tak silný, že sa odráža od skál. Nádhera, nádherné.
fakt neuveriteľné, neviem, či počujete môj hlas, pretože to dúnenie vody je strašne silné. Voda naráža na skaly enormnou rýchlosťou, ale ako tento vodopád je masívny, obrovský. Skoro ako v slovenskom raji. Ďalší deň za nami, no ďalšia nádherná a zaujímavá atrakcia pred nami. Momentálne sa nachádzame pri ústi rieky Lam Ta Kong, ktorá sa nachádza približne 9 km od známeho parku, ktorý sme včera navštívili, parku Khao Yai. A táto rieka je známa tým, alebo oblasť, že sa sem chodia ukryť ľudia z Bangkoku počas víkendu pred ruchom veľkomesta, čiže je tu pomerne málo turistov, taktiež sme tu sami, jediní Európania. Ľudia po nás pozerajú, usmievajú sa na nás, ale je to veľmi príjemné. A ako si môžete všimnúť, tak táto rieka nie je veľmi priezračná, ale môžete si tu požičať takýto farebný kajak za 70 batov, čo je okolo €80 a môžete si spraviť kilometrový okruh dokola. No toto miesto je zaujímavé najmä termálnymi a minerálnymi prameňmi, ktoré by mali mať krásnu azurovú priezračnú vodu, takže ideme sa my pozrieť momentálne tam. Pomaličky kráčame k vstupu do minerálnych prameňov, minerálnych termálnych prameňov, ktoré sa nazývajú Ban Tha Shang. A pri vstupe nás upozorňuje takáto ružová tabuľa, kde je napísané, že vstupné je zadarmo, človek len príde s uterákom, môže si zaplávať, ale nesmú sa priniesť nápoje, jedlá, alkoholové nápoje, okrem teda len pitnej vody. No. Tak poďme sa pozrieť, ako vyzerajú typické thajské minerálno-termálne pramene. Po prejdení pár desiatok metrov sa nám ukázala takáto tabuľa, ktorá informuje o kúpení na vlastné nebezpečenstvo. No a ako som už spomínal, tak kúpu sa tu, alebo teda nachádzajú sa tu najmä thajské rodinky s deťmi a voda v porovnaní s riekou, ktorú ste videli pred chvíľou, je priezračná, čistá. Takto nejako vyzerajú prírodné pramene v Thajsku. Inak dôvod, prečo je táto voda pomerne čistá oproti rieke, je ten, že aj keď prší napríklad, tak je tu skalné okolie a voda sa automaticky filtruje a čistí. A taktiež voda stade to vyviera zo spodu a obsahuje strašne veľa uhličitanu vápenatého. Preto vlastne je voda čistá, priezračná. No a tu môžete vidieť takéto kvázi riečne oko, v ktorom sa ale nemôže kúpať, pretože hrozí risk potrasením elektriny. No, typické thajské fotky. Thajský priateľ, alebo teda thajský chlap robí dvorného fotografa. No ale nádherné. Nádherná voda na osvieženie. Škoda, akorát som si nezobral plavky, lebo fakt je tá voda príjemná, aj keď je to termálny prameň, ale nie je taká teplá ako na Slovensku, takže úplne v pohode by som sa sem teraz hodil a trochu sa osviežil. Po navštívení thajských minerálnych prameňov sme sa presunuli približne 30 minút jazdy autom do zábavného parku Tong Som Boon. A pri vstupe je tu strašne veľa atrakcií. Pri vstupe je takéto menu, kde sú rozličné ceny a v rámci nich máte rôzne aktivity. My si vyberáme pravdepodobne túto za 399 batov, čo je asi 11 eur. Máte tam nejaké laserové hry, lyžovanie zlata, strieľanie s lukom, jazda na vodnej dráhe. No uvidíme, bude to zaujímavé. Takže ideme správe kúpiť lístky a prihlasíme sa vám potom znútra. Po prechode vstupnou bránou sa ocitnete v takomto mestečku, ktoré je postavené v kovbojskom štýle a v štýle divokého západu. Môžete si zajazdiť na bíkovi, vyryžovať si zlato, zajazdiť si na poníkovi, zahrať si automaty.
Môžete si tu aj zajazdiť na motokárach a celkovo je tu veľa aktivít. Viete si zastrieľať, zahrať si paintball, jazdiť na štvorkolkách, dať si kávičku a taktiež vystreliť si zo vzduchovky nejaký darček. Mne to celkovo pripomína taký typický baňecký jarmok na Hornej Nitre. No ale ja teraz skončím na chvíľku svoje video a idem si zajazdiť na motokárach. Ty mám rád inak. Na tých som vždy jazdieval u nás v Prievidzi, keď boli v septembri baňecké jarmoky. Takže trošku nostalgická chvíľa. V rámci celého objektu, v ktorom sa nachádza tento zábavný park, sa premiestňujete takýmto super vláčikom, ktorý vás dopraví z jedného stanovišťa na druhé. Takže ja si akorát idem sadnúť. No my sa už vezieme na ďalšie stanovište. Ako môžete vidieť, tak tento zábavný park sa nachádza na veľmi rozľahlom priestranstve. Má niekoľko árov. Tuto po pravej strane môžete vidieť, že aj v detskom zábavnom parku, keďže v Thajsku už je legalizovaná marihuana spred 2 rokov, tak sa tu nachádza priamo v areáli plantáž, marihuanová plantáž. Za to by sa nehanbil ani Pablo Escobar. Náš veľmi zaujímavý a obohacujúci výlet je práve u konca. Sme po checkoute a kráčame do Alta smer Pattaya približne 4 hodiny. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste mohli vidieť nejaké nové zaujímavé miesto, ktoré nie je také typické pre návštevníkov z európskych krajín. A ja sa vám pokúsim prihovoriť aj najbližšie dni s nejakým novým topikom, novou tematikou a novým miestom. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, kľudne hoďte like, zdieľajte a budem veľmi rád za každý komentár. Môžete napísať, čo sa vám páčilo, čo by ste zmenili, alebo aká téma by vás zaujímala a ja sa ju pokúsim spracovať. Takže ešte raz ďakujem každému, ktorý si to video pozrel a teším sa na vás aj na budúce z ďalšieho tripu. Čaute!